Môžem skonštatovať s radosťou a s hrdosťou, že rok 2023 patril medzi tie najlepšie v novodobej histórii Humenného. Darilo sa nám na tom poli investícií, ale aj kultúrnom a športovom poli. Za jednu z najdôležitejších investičných akcií považuje primátor dokončenie a uvedenie cyklomosta pre peších a cyklistov cez rieku Laborec. Veľmi sa teším z tej frekvencie, ktorá ma príjemne prekvapila, hlavne teda počas víkendov, počas športových podujatí, ktorých tu v Humennom máme neúrekom, je tento most naozaj veľmi vyťažený a využívaný. Ďalšou takou veľkou investičnou akciou alebo investičnými akciami boli aj úpravy vnútroblokových priestorov na jednotlivých sídliskách, či už na sídlisku 1, na dvoch uliciach, to znamená Nemocničnej a Družstevnej ulici, ktoré prešli teda tie vnútrobloky rekonštrukciami. Taktiež rekonštrukciou prešla aj ulica Dobrianského na sídlisku 2 a taktiež Laborecká na sídlisku 3. Akcie zamerané na rekonštrukcie alebo opravy ciest, chodníkov a spevnených plôch dosiahli v lani sumu takmer 1,2 milióna eur. Z toho necelých 784 000 tvorili mestské investície. Ďalšími takými významnejšími investičnými akciami bolo aj to, že sme koncom roka zrealizovali projekt v Mestskom kultúrnom stredisku. Ide konkrétne o divadelnú sálu, kde sa vymenili opony, osvetlenie, hygienické štandardy, je tam nový kiosk a to všetko za viac ako 220 000 eur. No a taktiež koncom roka, čo ma nesmierne teší, sme aj dovybavili tú základnú infraštruktúru pre náš zimný štadión. Teda okrem toho, že sme inštalovali nové turnikety, videokamery pre videorozhodcov, sa nám koncom roku podarilo aj inštalovať multimediálnu LED kocku, ktorá patrí zaiste medzi najkrajšie na Slovensku. Rok 2023 priniesol mimoriadne úspechy v športovej i kultúrnej oblasti. Som veľmi hrdý na to, že sa mestu Humenné podarilo uspieť v konkurencii miest a stali sme sa mestom kultúry práve na rok 2024, čo by malo znamenať, že v tomto roku dôjde k oživeniu kultúrno-umeleckej činnosti v našom meste, takže obyvatelia nášho mesta sa môžu tešiť na množstvo kultúrnych podujatí. No a tiež v rámci toho mesta kultúry by mali byť aj nejaké investície. Na Južnom námestí vyrastie tzv. Kultúrna trojbodka. V centre voľného času sa zriadí rezidenčný byt. V blízkosti fontány Lásky bude stáť Humenský ekostánok. No a samozrejme, na čo ako veľký športovec som najpyšnejší, je tá oblasť športu. Vlastne rozvíjali sa všetky športy, dosahovali sme úspechy, či už v plaveckom bazéne, na tenisových kurtoch, v športových halách, či to bol volejbal, basketbal, stolný tenis. Nechcem zabudnúť na niektoré ďalšie, možno aj atletika. Mali sme tu majstrovstvá Slovenska v juniorských kategóriách. Predsa len dva športy zaznamenali taký najvýznamnejší úspech a to predovšetkým náš futbalový tím v malom futbale sa prekvapivo ako nováčik stal majstrom Slovenska, víťazom teda Nike Superligy, a to nie len v kategórii seniorov, ale aj tej juniorskej kategórii. Malo to obrovský ohlas a teším sa aj z toho, že tréner nášho výberu sa stal aj trénerom reprezentačného výberu Slovenska. No a asi ten najväčší vrchol sme dosiahli v ľadovom hokeji. Náš HC19 získal ešte na začiatku roka 2023 víťazstvo v slovenskom pohári. Následne sme v dramatickom finále zdolali Žilinu a stali sa víťazom prvej slovenskej hokejovej ligy, čo znamenalo samozrejme aj postup do tej najvyššej súťaže, do extraligy. No a vďaka tomu sme mali možnosť celú sezónu sledovať tie najlepšie týmy na Humenskom zimnom štadióne. Aj keď sa nám to nepodarilo uhrať tak, ako sme to nakoniec si všetci želali, ale v každom prípade sa patrí poďakovať našim hokejistom, trénerom, celému realizačnému tímu, pretože viem, čo to všetko znamenalo.